Zatiaľ, čo si Jury získával náklonnosť potenciálnych voličov, ja som sa ocitol v epicentre okultizmu, čiernej mágie, vúdu a tretieho oka dohromady. Cítil som sa, ako by som bol v byte na Vazovovej. Wow, horčík! Dávno si tu nebol. Naposledy, čo si mal svrbenie na... Dobre. Nie som tu kvôli svojmu chorobopisu. Ja viem, kvôli čomu si tu. A ty vieš, čo budem chcieť za to? Božinku, tieto vyjednávačky háda máme za sebou, Brigitte, nie? Takže to vyklop. Náš umelecký boyband. Má na to? Alebo nemá? Pre Boha živého. Brigitte, nedá sa to nejako inak? Nedá. Neprerušuj ma. Pohľady do budúcna vyžadujú svoje obete. Váš prvý prepad, uhorčík, bude... Čarodejnica Brigitte a jej zázračná panvica poodhalila rúško našej budúcnosti. Napriek fatálnym prognózam sme sa ale odhodlali postaviť nášmu osudu. Boli sme poslední mohikáni svojho druhu, ktorí nechceli drancovať, ale naopak chceli sme poukázať na neprávosť a krivdu utláčaného národa. Samozrejme, že sme chceli, aby aj nám z toho niečo káplo. A prišla tá dlho očakávaná chvíľa. Náš prvý zbojnícky prepad. Stojte! Mám roh zazobaný! Čo to vidie výstrel z každej strany? Čo je to sa váš? Pochnuli ti na to? Rozopustí sa! Juri, to je blamáž. Božinku, toto je prúser. Ja sa na to nemôžem pozerať. Juri, pozor! Vytelenie motorné! Skoro si len zabil vodcu! Brigitte sa nemýlila. Niečo sa evidentne posralo.